Ahojte, všetci. Som Ioannis Viklis, zakladateľ a generálny riaditeľ Files.fm. S 25-ročnými skúsenosťami vo vývoji počítačových systémov som nadšený, že sa môžem podeliť o to, čo sme vytvorili. Files.fm je platforma na ukladanie dát, ktorá kombinuje funkcie aspoň 5 systémov a samozrejme umelú inteligenciu. Môžete ju použiť na ukladanie, zdieľanie, spracovanie, organizovanie a publikovanie všetkých druhov digitálneho obsahu, fotografie, videá, zvukové súbory, návrhy, knihy, dokumenty a dokonca aj softvér. Akýkoľvek typ, aký si dokážete predstaviť. Vyvíjame cloudový softvér od roku 2008 a vytvorili sme prispôsobené riešenie úložiska pre konkrétnych obchodných klientov a implementovali sme väčšinu užitočných funkcií do platformy Files.fm, teraz dostupné pre každého. Dnes sa na Files.fm každý mesiac spolieha viac ako 2 milióny používateľov, vrátane súkromných používateľov, profesionálnych fotografov, tvorcov obsahu, univerzít a malých až stredných spoločností. Okolo 4000 organizácií používa Files.fm pre svoje každodenné obchodné potreby. Hlavné služby zahŕňajú bezpečné ukladanie dát a riešenie automatického zálohovania, zdieľanie dokumentov a úpravy v prehliadači, posielanie súborov v pôvodnej kvalite, ako sú fotenia a obrovské videoreportáže z podujatí. Marketingové oddelenia používajú Files.fm na zdieľanie produktových a dizajnových materiálov s externými partnermi, športové organizácie vytvárajú osobný a súkromný obsah pre svojich klientov, verejné profily pre podujatia ako futbalové alebo basketbalové zápasy. Univerzity vytvárajú vyhľadávateľné fotoarchívy. Tieto verejné profily majú zabudované AI nástroje, ktoré umožňujú vyhľadávať obrázky podľa značiek, mien alebo čísel hráčov. Files.fm Search Index dokáže ľahko spracovať milióny dokumentov a zložité metadáta. Naša najnovšia funkcia je systém správy dokumentov, kde môžete ľahko registrovať všetky druhy dokumentov a elektronicky ich podpisovať. Files.fm ponúka aplikácie pre každé zariadenie, čo umožňuje pohodlný prístup a automatické zálohovanie. Môžete rozšíriť svoj úložný priestor podľa potreby až do petabajtov a to všetko za skvelú cenu. Veľká vďaka našim existujúcim používateľom a obchodným klientom za podporu funkcií a poskytovanie spätnej väzby. Vítam všetkých, aby si pozreli naše najnovšie funkcie na Files.fm.